Tak toto je miesto, ktoré mám najradšej z celej Hrebeňovky. Rozprávková lúka. A už som v podstate predo mňou je Chochulový hrebeň. Napravo od neho dolu sú Donovaly. Takže ani som nechcel filmovať, ale je to tak krásne, že je ráno presne 7:00 a tráva je plná rosy, takže mám úplne mokré nohavice a premočené topánky, ale proste chcem si tieto pocity zachovať do nekonečna. Ozaj asi lepšie počasie nemôže byť. Škovránky spievajú a toto video si asi budem púšťať vždy, keď sa budem potrebovať dobiť nejakou energiou. Fantázia. Takže slniečko ranné nad Latiborskou holou, ktorú mám za sebou. Takýto krásny svah. No, úplne úžasná. Čau. Takže kráčam stále. Fantázia. Tu už trava nie je taká vysoká, takže nohy sa tak nemokria. No tak čau.